Priatelia, dnes sa vám prihováram z vynoveného showroomu MD Bavaria Group v Žiline, kde vám predstavím absolútnu novinku v rodine vozidiel BMW, len pár týždňov po svetovej premiére BMW iX3. Ide o úplne prvé vozidlo postavené na revolučnej platforme novej klase s novým dizajnovým jazykom, ktorý bude udávať trend pre všetky nasledujúce BMW v najbližších rokoch. V prednej časti zaujmú nové ľadvinky, odkazujúce na ikonický model BMW 1500 z roku 1961, upravený svetelný podpis, inovované logo BMW, no a pod kapotou tiež nájdeme úložný priestor s objemom až 58 litrov. Nová iX3 je čisto elektrické vozidlo s pohonom všetkých 4 kolies, postavené na 6. generácii elektrického pohonu BMW a 800V architektúre. Vďaka skvelej efektívnosti a 108 kWh batérii auto zvládne na jedno nabitie dojazd až 805 km. Vďaka dvom elektromotorom zvládne šprint z 0 na 100 za 4,9 sekundy, no a celkový výkon vozidla je 469 koní. Nabíjací výkon až 400 kW umožňuje nabitie na rýchlo nabíjacej stanici z 10 na 80% len za 21 minút, no a platforma novej klase prvýkrát umožňuje aj obojsmerné nabíjanie. To znamená, že vašu iX3 viete využiť počas výletu ako powerbanku, napríklad na nabitie elektrobicykla. V zadnej časti máme svetlá s novým dizajnom, batoženový priestor má kapacitu 520 litrov, no a na dverách nové vysúvateľné kľúčky dverí. Tak ako exteriér vozidla, aj interiér vozidla prešiel výraznou inováciou. Máme tu skosený takmer 18-palcový displej s novou generáciou operačného systému, no a na spodnej strane čelného skla panoramatický displej po celej šírke palubnej dosky. Nové je tiež ponuka volantov, materiálov, nové sú sedadlá a tiež rozmiestnenie ovládacích prvkov. Tak milí priatelia, toto bola zatiaľ iba malá ochutnávka novej iX3. Na testovacie jazdy si musíme počkať do jary, ale ak máte záujem o viac informácií, neváhajte nás navštíviť v našich showroomoch MD Bavaria Group v Žiline alebo Trenčine, kde si povieme osobne viac. Tešíme sa na vás.